Pre mnohých ľudí spočíva zmysel života v láske a spojení s ostatnými ľuďmi, rodinou a priateľmi. Pre iných je dôležité nájsť svoju vášeň a naplniť ju. Niektorí ľudia vidia zmysel života v tom, aby pomáhali iným a robili svet lepším miestom. Každý chce predsa žiť šťastný život. Čo je to šťastie a ako ho dosiahnuť? Aký je zmysel života a ako ho nájsť? Sme tu len náhodou alebo pre nejaký účel? Našli ste už odpovede na tieto otázky? Zostaňte s nami. Našou tému je zmysel života. Mojimi hostiami sú Adi a Mary Bartalošovci. Adi a Mary, ahojte. Ahoj. Ahoj. Som veľmi rád, že ste si našli čas, že ste prišli a poctili nás svojou prítomnosťou. Ďakujem. Emi Bavíme sa o zmysle života. Dobrá téma, zaujímavá. Vynikajúca téma. Myslím, že veľmi dôležitá. Najmä v dnešných časoch, kedy ja si myslím, že mladí ľudia priamo priahnú a vyhľadávajú dialógy a, a rôzne knihy literatúru, kde sa práve hovorí o zmysle. Mm -hmm. A dá sa nájsť zmysl života? A dá sa nájsť. Dá sa nájsť. Je to Nejako uchopiteľný dokonca. Uh, áno, my sme ho našli. Mm -hmm. A ani si nemyslím, že to je príliš ťažké, len... Uh, určite dôležité to, aby človek mal v sebe tú túžbu hľadať ho, hľadať pravdu a ja som napríklad taká nebola a... Nehľadala si? Mm -mm. Nehľadala som, ale mala som, mala som veľké diery v živote, mm -hmm. ktoré, nad ktorými som sa len tak zamýšľala, ako keby, že, že prečo to tak je, ale ako keby som nešla až za to, že, že ja neviem, chopím knihu, alebo chopila som knihy, ale také motivačné, mm -hmm. vieš, také práve, že, ja neviem, že o šťast, že ako si nakopnúť, ja neviem, uh, to šťastie v živote, hej, že nejako nájsť naplnenie a takéto, ale... ale Neviem, nikdy, nikdy ma nenapadlo hľadať ho, hľadať ho, ja neviem, u Boha mm -hmm. napríklad, mm -hmm. hej, že, že vždy som tvrdila, že ja som veriaca a že áno. keď sa ma niekto teda opýtal, tak som povedala, že áno, som veriaca, ale tam to skončilo vlastne a nikdy mi nenapadlo hľadať ten zmysel života u Boha. A dá sa zmysel života vôbec nájsť alebo hľadajú ho ľudia? Ty sa stretávate s ľuďmi, aj, aj jeden aj druhý sa stretávate reálne prídu, že hľadám zmysel života a chcem ho nájsť? Tak, takto znie ich otázka? Áno, stretávame sa práve aj pri diskusiách, ktoré organizujeme aj po celom Slovensku. A mnohokrát sa pýtame ľudí, čo je zmyslom a najčastejšia odpoveď je, že šťastie. A tam začíname my argumentovať, či je to naozaj to, čo dokáže naplniť to prázdne miesto duše, a náš názor je, že nie je to presne tak, ako si to ľudia predstavujú. Ja pred pár rokmi som čítal knižku od Viktora Frankla, ktorý bol psychiatr a prežil 4 koncentračné tábory. Bol to zakladateľ logoterapie, ktorá hovorila práve o nájdení zmyslu života. A jedna veta z tejto knihy ma veľmi zasiahla a ja si myslím, že zmenila aj celkovo moje vnímanie na šťastie a na úspech. A písal tam o tom, ako hovoril vždy svojim účňom alebo žiakom, že aby sa nikdy nesústreďovali priamo na úspech a šťastie, lebo čím viac sa budú sústredovať na tieto dve veci, tým viac sa im budú vyhýbať. Povedal, že tieto dve veci sú iba prirodzeným dôsledkom toho, keď sa oni odovzdajú niečomu väčšiemu, čo ich samotných presahuje, alebo keď sa odovzdajú inej osobe. Mm -hmm. A toto bolo pre mňa úplne, úplne, ja neviem, uh, také, také, také osvietenie, by som povedal. A potom som našiel jedno úžasné slovo aj v Biblii. Je to v druhej knihe Kroník, kedy čítame o kráľovi Šalamúnovi, ako prináša obrovskú obetu Bohu, nejakých tisíc kusov uh, dobytka, a potom sa tam píše, že Boh sa mu zjavil v noci v sne a pýta sa ho, že čo si odo mňa žiadaš. A teraz nastáva ten úžasný moment, keď král Šalamún povie, že ty si ma ustanovil za kráľa a ja teraz potrebujem múdrosť, aby som dokázal viesť tento ľud. A boh, Božia odpoveď je, že preto, že si nežiadal úspech ani smrť svojich protivníkov, ani, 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 ani Nie. niečo, po čom ľudia bažia v tomto svete, všetko ti bude pridané. Ale je to pridané ako dôsledok. A vidíme, že najprv tam bola odozdanosť Bohu, že niečomu, čo na samotných presahuje. A ďalšia vec bola odozdaná ľuďom alebo spoločnosti, alebo môžeme nazvať v rámci cirkvi pre Boží ľud. Išlo o to, aby ľudia okolo neho mohli prosperovať. A vidíme, že keď má človek nastavené myslenie týmto smerom, tak úspech, radosť, šťastie prichádza ako prirodzený dôsledok. Áno, ale ľudia si myslia, že budú šťastní vtedy, keď budú naplnené finančné potreby, keď majú naplnené zdravie, keď sú šťastní a proste majú nejaký úspech a slavu. Je to tak? <laughs> uh, ja, som, ja som bola tam, kde teraz ty si povedal. Mala som naozaj obdobie, kedy som mala slávu, mala som úspech, mala som zdravie, mala som ja neviem, mnoho lásky, hej, že z rodiny, že nemala som ako keby nejaké také problémy, ani psychické, alebo niečo takéto vôbec práve, že mala som dobre našliapnuté v živote, tak by som mohla povedať, ale stále bolo niečo, čo mi chýbalo a už veľakrát som spomínala, že som si myslela, že to jediné už čo mi chýba je tá láska hej, ten partner na celý život a keď toto sa mi naplní, že tak už vlastne budem mať úplne všetko mm. a ten pocit naplnenia príde, ale uh, veľakrát keď proste som bola naozaj v takom v takom životnom období, že som, že som padla, hej, že som proste bola neúspešná, že síce hľadala som tú lásku, ale proste stále prichádza len neúspech, neúspech, tak e, vlastne až priadým som zistila, že, že tá, ani tá ľudská láska nedokáže dať ten pocit naplnenia človeku. Môže, čo áno, nájde človek partnera, ktorého miluje, zistí, že s ním chce byť e, celý život, ale vlastne tá ľudská láska je prchavá a je to ako sa hovorí, že dva roky poci, ten pocit zalúbenia a po dvoch rokoch sa naozaj ukáže, mm. že, či, že či ten vzťah alebo tá láska je naozaj skutočná. A je to naozaj to, že niečo potrebujeme niečo nad sebou, alebo respektíve, že mať vzťah s niečím vyššie, respektíve s niečím transcendentným, teda pre nás to je Boh, aby, aby človek vlastne dokázal čeliť absolútne všetkému, aj či v rámci toho vzťahu hej, že aby sa, aby tá láska nestagnovala alebo aby, aby nesmerovala smerom dole ale aby mohla rásť, aby sa bola stále väčšia, aby, aby naozaj a sme toho teda my sme sa o tom presvedčili, že že po 5 rokoch je naša láska stále väčšia nie. a väčšia a toto som si presvedčená toto som presvedčená, že, že môže robiť jedine Boh, že Naozaj človek sám, keď sa o to snaží, respektíve dvaja sami ľudia, keď sa o to snažia, bez Boha, bez akékoľvek poviem, pomoci hej, od Boha, tak, tak si myslím, že je to veľké, veľké úsilie, seba zapieranie a naozaj, že je to námaha obrovská. A s Bohom viem, že to ide veľmi, veľmi ľahko. A je to naozaj, je to naozaj pravda. Povedala si, Onže. že pre vás to je Boh, pardon. Uh, pre niekoho to môže byť mať dobrú prácu, cestovať, byť milovaný, pomáhať druhým. A to je zmysel života pre mnohých ľudí. Ja si myslím, že implicitne každý vykonáva niečo, čo môže nazvať ako keby tým zmyslom, lebo ja neviem, prirodzene, keď máme deti, tak sa o ne staráme. A mnoho ľudí práve povie, že mojim zmyslom sú moje deti, alebo môj manžel. Len moja otázka je, že čo nastáva vtedy, keď dieťa odíde alebo manžel odíde zo života. A mnohokrát je ten dôsledok to, že tí ľudia sa dokážu úplne rozsypať v tej danej chvíli. A preto si myslím, že ten zmysel skutočný musí presahovať niečo materiálne, niečo, čo je v tomto časopriestore, niečo, čo je naozaj skutočne väčšie, čo je objektívne a čo je pravdivé. Lebo ako si povedal, že mnoho ľudí si povie, že vedia, mám dobrý život a nepotrebujem Boha. Tam znova Vzniká ďalšia otázka. Čo znamená dobrý život? Ty ho môžeš subjektívne pociťovať, že je dobrý. Ale z objektívneho hľadiska dobrý vôbec nemusí byť. A ďalšia vec, že čo je tvojim štandardom na základe ktorého hodnotíš, čo je dobro? Mm -hmm. Hej? My každý máme subjektívne skreslený pohľad na tento svet. To znamená, že moje vnímanie dobra nemusí byť skutočne dobré. Preto si myslím, že potrebujeme ako ľudstvo nejaké oporné body, nejaké hodnoty, ktoré sú pevné. A to si myslím, že hovorí aj Ježiš po na vrchu, že kto buduje dom na pevnom základe, tak aj keď prídu búrky, tak sa ten dom nezrúti. A práve to je to, že keď sa pozrieme na históriu ľudstva, tak je preplnená vojnami, utrpením, bolesťou. A preto vznikli svetonázory, aby priniesli odpoveď práve na tieto problémy ľudstva. Že, či skutočne ľudia dokážu mať dobrý život, neviem. Ne, stačí ísť do nemocníc, stačí si pozrieť percento rozvodovosti, stačí si, alebo sa stačí len opýtať, dobre, si úspešný, akým spôsobom si úspešný, ako si zarobil? Zarobil si čestne? Alebo pod vodom? Čo definuješ pod pojmom dobro? Mm -hmm. A Práve tam tkvie podľa mňa ten zmysel, keď dokážeme prevziať zodpovednosť za svoj život, dokážeme sa nasmerovať k ideálu, ktorým je Boh, čo, čo, čo reprezentuje najvyššie dobro. A keď vieme, že, že náš ideál sa stáva našim sudcom, tak to znamená, že nás bude konfrontovať na tej ceste k nemu. A je to pre mnoho ľudí to je náročné, lebo to znamená, že časť nášho ja musí zomrieť a to môže byť častokrát bolestivé. Ale, ale, ale to je to dobrodružstvo, do ktorého nás Boh volá, aby sme sa začali meniť, aby vrstvy našej duše sa dávali do súladu a my sme sa stali autentickí. A toto je úžasné na kresťanstve. Že človek, keď objaví skutočný vzťah s Bohom, tak sa stáva autentický a není už viacej súčasťou veľkej masy, ale je jedinečný a dokáže byť prínosom pre tento svet. Stáva sa hrdinom a tým pádom sa podiela. Na redukovaní zla a utrpenia mm -hmm. v tomto svete. A ty hovorí, že s Bohom je ten zmysel, ale niekto naozaj môže povedať, že ja som bez Boha, som úplne šťastný, ja som našiel zmysel života a som šťastný. Ako by sa dal argumentovať takémuto človeku? O, tak o, aj teraz sme sa vlastne po ceste rozprávali v aute, že o, ja si osobne myslím, že človek, keď hľadá ten zmysel života sám, tak ho nemôže nájsť. Vždy potrebuje k tomu niekoho. Či, či už sa odovzdá, presne ako Adi hovoril, že odovzdá sa niekomu, alebo robí pre niekoho niečo a v tom nájde ten zmysel. Ale že keby ho človek chcel, ja neviem, sám, hej, že žije sám niekde v samote, tak čo bude robiť? To je presne to, že podľa mňa v nás prirodzene je tá túžba uh, byť niekomu, niečomu odovzdaný. Takže ja si myslím, že to v nás prirodzene je. A tí ľudia, ktorí vlastne ho tvrdia, že majú dobrý život taký, ako ho majú a nepotrebujú Boha, tak to je podľa mňa... Nemyslím si, že to tak je na jednej strane. Vždy sa nájde nejaká oblasť, kto, kto, kde, ktorá zlyháva. Vždy to tak je, či je to oblasti zdravia, alebo, alebo ja neviem, že možno nejakých vzťahových problémov, alebo niečoho. Vždy nájdete, aj u takého človeka, ktorý to tvrdí, vždy nájdete nejakú dieru. Vždy. Mm -hmm. A dôležité je, že ako, ako, tú dieru rieši, hej. Ale ja si myslím, že to, že keď človek dokáže prehlásiť takéto vyhlásenie, tak je to čisto len tá ľudská pícha, ktorá podľa mňa je veľkým kameňom úrazu spoločnosti. Mm -hmm. Alebo toho vôbec, že prijať Boha do svojho života lebo keď vám neviem, ste, keď vám sto ľudí povie, že, že Boh mi zmenil život a Boh mi dal, neviem, dal mi prácu, dal mi financie, že odkedy som sa odovzdala Bohu, tak mám požehnaný, mám dobrý život a že nemám dajme tomu nejaké, ja neviem, problémy, choroby, niečo a vy aj tak poviete, že, že tomu neverím a že ja mám dobrý život a nepotrebujem to, tak to je čisto to, to, to že, že jednoducho ste zatvrdnutý, zaťatý a proste to je tá ľudská pícha, ktorá, ktorá, keď už v človeku je, tak má tendenciu rásť a dôležité je podľa mňa, že či, či sme otvorení a dokážeme príjmať aj názory ľudí, lebo zasa je to názor človeka dobré, že nemusím ho prijať, hej? že nie je to teraz niečo, že ja ti tu vedecky podložím alebo tak, že to, to čo hovorím a, ale podľa mňa tá otvorenosť človeka že človek mal byť stále otvorený niečomu, hej, že neviem, či nejakým názorom ľudí, hej v tom je aj podľa mňa tá tolerantnosť že tá tolerantnosť spoločnosti, podľa mňa, že o, tam to aj začína, že príjmam tvoj názor, aj keď je možno iný od môjho ale príjmam ho a Dokážeme sa baviť na dobrej úrovni, dokážeme mať rozhovor, ktorý je naozaj na úrovni, bez toho, že by sme teraz do seba skákali a išli sa hádať. A tam podľa mňa začína aj to, že teraz môže mať názor iný ako ty. A možno ťa v niečom konfrontujem, možno hovorím niečo, čomu ty neveríš, ale ja si myslím, že je dôležité, aby ľudia neboli uzatvorení, aby nemali naozaj také Také tie píšne uh -huh, srdce. Uh -huh. Prevláda názor, že prečo do toho montujete Boha? Že to je také preslabých, že neviem si sám pomôcť, neviem ten zmysel aj sám. Prečo tam musí byť Boh? Akože mnoho ľudí práve považuje Boha za takú barličku. No nezabúdajme na to, že každý z nás má barličky. A každý z nás je do určitej miery slabochom. A celková pícha pre mňa začína práve tam, keď si priznáš, že som slaboch. Preto máme ľudí, ktorí sú oddaní, oddaný drogám, alkoholu, hej, um, smilstvu a mnohým ďalším veciam, ktoré sú kompenzačné mechanizmy. A keby nikto nebol tomu oddaný a nemal byť stále Boha, že nemá žiadnu slabosť, Podľa že mňa... ďdokunáravi... tak nie je to. je, je, je úplná <tú> hypotéza, ktorá nie je pravdivá. Ktorá nie je pravdivá a neodzrkadluje skutočnosť ľudí. A tomuto sa venovali aj psychoanalytici známi, ako boli Jung, Freud, ktorí tvrdili, že to zlo je prítomné v každom jednom človeku. Čiže človek, ktorý nevyhľadáva nejaké kompenzačné mechanizmy, ktorý nezažil traumy, bolesť, sklamanie, ktorý není preplnený predsudkami, ktorý nezažil horkosť, hnev, taký človek na tomto svete neexistuje. Preto sa ľudia budú utiekať k niečomu. Ďalšia vec je, že som bavili o tom šťastí. Šťastie ako dôsledok toho, či sa môj cieľ naplňa. Ja si myslím, že my preto potrebujeme Boha. Potrebujeme niečo, čo definuje to dokonalé dobro. A to by malo byť našim primárnym cieľom. A o tom hovorí Ježiš, hľadajte nebeské kráľstvo a všetko vám bude pridané ako dôsledok našej odovzdanosti. Len keď ja žijem v mojom subjektívnom svete, tak ja si na subjektívnej úrovni definujem, čo je dobro. Podľa môjho skriveného vnímania reality. Pre niekoho je šťastie alebo zmysel života daný okamih. A to je, k tomu vedia postaviť svoj život a svoj zmysel. Áno, ja som aj teraz, presne sme sa o tom rozprávali, že, že mnoho ľudí vlastne zaklada svoje šťastie na takých chvíľkových pôžitkoch, na zážitkoch, na dobrodružstvách. Hm. Že ja si myslím, že ľudia vyhra, vyhľadávajú vzrušenie a to, čo im spôsobuje presne tie endorfíny, hej, tie pocity šťastia. Preto je veľa teraz aj tých vecí, že ja neviem aj ohľadom sociálnych sietí, ohľadom hier a rôznych tých takých populárnych vecí, ktoré teraz, teraz vo svete fungujú. A, alebo ja neviem, že to, že presne, že chodenie na dovolenky, mm. ako sme sa rozprávali, že, že bola, kedy sa chodilo raz do roka mm. alebo možno ani raz a teraz ľudia niekoľkokrát do roka, hoci kde proste ako keby zbierajú naozaj tie chvíľkové zážitky, pôžitky, čo nevravím teraz, že, že je zlé. A že pokiaľ máš usporiadaný život, máš naozaj, že, že ten skutočný zmysel života asi našiel a samozrejme, že dokážeš žiť aj takýmto spôsobom, že je to v poriadku. Ale ja si myslím, že, že presne to, ako keby že ten koreň, kde, kde, kde to celé začína, ten je veľakrát... Hnitý by som povedala. Uhum. Alebo respektíve, že nefunguje. Nemá z toho čo rásť. Nemá, nemôže človek ani rásť, pretože ten koreň je nevyvinutý. Hej, ten len je, ale, ale nič z neho nejde, pretože ľudia častokrát práve že uh, toto, o, o čom som teraz hovorila, uh, neriešia to. Vôbec, vôbec tomu nevenujú pozornosť a myslím si, že práve že to, je, to je dôležité, čomu by sme sa mali venovať, nie, nie zamerať našu myseľ na také tie márne veci, na, na pôžitky, radosti, zážitky, vzrušenie, ale, ale zamerať sa presne na tieto, na tieto hĺbšie témy, na, na skutočný zmysel života a, a to je vlastne aj dôvod, prečo sme založili náš projekt Let's Talk. Pretože chceme, aby sa ľudia tým začali skutočne zaoberať, aby, nezač aby nežili len tak povrchne a tak márne a naozaj, že aby ako keby len živili toho svojho človeka vnútorného alebo to svoje telo a vlastne sa nestarali o, o to, že o svojho ducha úplne, hej, že Myslím si, že každý v niečo verí lebo niekto môže povedať, že ja verím vôbec nie v Boha, maximálne v sám seba. Mhm. Hej, ano. to je veľmi, veľmi Mali aj na, na, toľku, na teraz v poslednom presne takú jednu mm -hmm. pani, ktorá toto povedala, že na verí už len samej sebe. Veriť samého sebe je veľmi, veľmi odvážne. Napriek, uh, najmä kvôli tomu, čo sme tu spomínali, že človek sa už narodí v určitom stave. A je veľmi odvážne práve veriť takému skreslenému obrazu, akým my vnímame realitu. Mm -hmm. Ďalšia vec je, že ja som presvedčený, že každý niečo verí. Aj ateizmus je len viera, aj je to nejaké presvedčenie. A taktiež máme mnoho svetonázorov, kde ľudia veria. A jedna veľmi zaujímavá myšlienka je, že ako náhle my sa zbavíme viery v niečo transcendentné, tak presúvame automaticky vieru na niečo, čo je materiálne alebo niečo, čo je súčasťou nášho sveta. A to sme možno mohli vidieť aj v histórii ľudstva, kedy ľudia preniesli... Tie ideály na ľudí, ktorí reprezentovali nejakú ideológiu a zastupovali práve toho Boha na tejto zemi. A vidíme, či to bolo už v Babylone, v Ríme, vidíme tejto istej pozícii faraóna, vidíme Stalina, Hitlera. Ľudí, ktorí boli stelesnením nejakej idei, ktoré sa ľudia podali a overili jej. A táto idea sa stala ich vodcom. A ľudia sa stali jej otrokom, ktorej sa oddali. Ale jedna zaujímavá črta je, že vždy sa tieto hnutia diali v masách. Kde bola utlačená individualita a jedinečnosť človeka. Čo si myslím, že práve pri kresťanstve a pri viere v Boha je to úplne naopak. Ako môžeš veriť v Boha, keď ho nikto nikdy nevidel? To je proste <laughs> z veta z Biblie. Nikto ho nikdy nevidel a predsa v neho veríš? To je troška také mimo asi, nie? Mm. Um, tu sa už dostaneme do tej znova nejakej subjektívnej úrovne, kde boží dotyk môže zažiť každý na individuálnej úrovni. A potom môžeme hodnotiť práve vieru v Boha tým, že aké ovocie náš život a život kresťanov prináša pre spoločnosť. A aké ovocie prinášajú rôzne iné svetonázory a myšlienky a idei ktoré sú produktom ľudskej mysle. A vidíme, že keď ľudia zavrhli Boha, najmä keď Nietzsche vyhlásil, že Boh je mŕtvý, tak vidíme, čo sa udialo v minulom storočí pod vládou atistických svetonázorov, ktorí sa snažili odvrhnúť Boha a vymyslieť svoje vlastné morálne hodnoty. A vidíme, že na to doplatilo 120 miliónov ľudí svojim mm. životom. Takže osobne si myslím, o tom je viera. Už, už som prestal argumentovať o existencii Boha. Skôr argumentujem, že či, či skôr spoločnosť a my potrebujeme Boha. A ja si myslím, že skutočne potrebujeme. A Boh sa dá, boh sa dá zažiť na individuálnej úrovni. Ale k tomu povolám každého človeka, že nieho vyskúša, nech to zažije a nech uvidí, čo sa, čo sa začne diať v jeho živote. Mm -hmm. Prečo by mal niekto nájsť zmysel života? Kvôli čomu? No minimálne kvôli tomu pocitu naplnenia, podľa mňa, ktorý je prirodzený v nás a ktorý, po ktorom túžime každý. Mm. Lebo podľa mňa sa veľmi žije ťažko na tomto svete, keď človek nemá cieľ, nemá nejakú víziu a keď, keď vlastne žije len bez nejakého pocitu naplnenia, vlastne to je len také prežívanie zo dňa na deň. A to je naozaj taký život, ktorý nestojí za nič, podľa mňa. Mm. A Same, a určite to doľahne na toho človeka, či už v nejakých psychických problémoch, alebo, alebo že, že zahorkne, jeho srdce zatvrdne a ja neviem, bude možno mať naozaj takú horkosť, odmietnutie voči ľuďom, voči spoločnosti, ale určite to bude mať obrovský dopad, keď sa pre také niečo rozhodne. Nerozvíjať samého seba, nerozvíjať možno nejak, nejakú, nejaké tie túžby, potreby a to, čo podľa mňa prirodzene v našom vnútri máme. A práve preto to je, to je to, že keď človek cíti o svojom živote, že niečo tam nie je v poriadku, že aj možno mám naplnené všetky potreby, možno nemám naplnené všetky potreby, A podľa mňa je, je veľmi dôležité, aby sme tomu dali priestor, tomu, čo skutočne cítime a aby sme začali hľadať tú pravdu. A keď mi niekto podsúva názor teraz, že, že Boh je náš stvoriteľ, uvedom si to a skús hľadať cestu tam tak nebyť teraz naozaj taký odmietavý, že ja aj na, keď mám zlú skúsenosť možno, ale nebyť naozaj teraz taký zatvrdnutý, že, že ja už tomuto nedám priestor, ale skúsiť sa naozaj otvoriť aj tejto možnosti, pretože my, my sme presvedčení, že Boh je náš stvoriteľ a u koho iného máme hľadať návod na život, keď nie u toho, ktorý nás stvoril. Mm -hmm. Pre mňa je to úplne, že číslo jeden v tom, že ako, ako mám možno niekomu poradiť hej, že v nejakej oblasti lebo ja tiež neviem ja sama neviem, ja by som nevedela hej, keby poradiť si v nejakých situáciách ja vždy idem v prvom rade za tým, ktorý ma stvoril a ktorý vie a idem hľadať odpoveď na akúkoľvek otázku na čokoľvek riešim potrebujem pomoc idem sa porozprávať s Bohom skrze modlitbu skrze chválu a to, že, to, že viem, že vždy príde tá odpoveď od neho a vždy mi povie, pretože ja tvrdím, že Biblia že to nie je, je rozprávková knižka, ale to je návod na život. Takže treba otvoriť Bibliu, treba otvoriť slovo a tam sa nám odkryjú odpovede na, akú, na akékoľvek naše otázky, len netreba byť presne taký uh, neaktívny a odmietavý, ale treba byť otvorený a dokázať prijať to, čo sa nám podsúva. Povedala si, že sme boli stvorení Bohom. Za akým účelom nás Boh stvoril? Ja si myslím, že... Teda, nie, ja si myslím, ale Biblia hovorí o tom, že Boh nás poznal už pred stvorením a mal s nami nejaký zámer a nejaký plán. A práve k tomu, aby sme našli skutočný zmysel v živote, tak by sme mali ísť, ísť za našim stvoriteľom a pýtať sa ho, že aký má s nami zámer aký je ten plán pre náš život lebo keďže Biblia opisuje Boha ako nášho milovaného otca, tak vieme, že ten plán bude vynikajúci úžasný a dokáže naplniť všetko to o čom sme tu práve dnes hovorili No ja si myslím, že keď, keď sa niekto už raz rozhodne alebo teda príjme tú možnosť do srdca že, že sa odovzdá Bohu alebo, mysl, alebo aspoň, že, že by ho chcel rád spoznať tak ja si myslím, že to začína tým aktom pokory. Pretože ja musím najskôr priznať, že nežijem ten život tak dobre, ako by som mal, alebo nepodarilo sa mi viesť ten svoj život tak dobre, ako by som si možno predstavoval. A dať teraz ten svoj život pod, pod autoritu Boha a chcem to skúsiť s ním. A tam to presne začína, že ja priznám, že som zlyhal, teda že som zlyhala a teraz bože skústoty v mojom živote. A, a myslím si, že keď... Lebo Biblia hovorí, že Boh dvíha z prachu. A z prachu znamená, že musíme byť na dne, hej? A keď sme na dne, to znamená, že musíme sa pokoriť a musíme naozaj priznať, že sme padli. A že... A, a teda my doverujeme v to, že, že Boh nás pozdvihne. Mm -hmm. Takže takže to je ako keby taký začiatok že nebyť stále hej s pyšným srdcom že no dobre tak Boh ukáž sa mi, hej ja si myslím že Boh môže pracovať so srdcom ktoré, ktoré naozaj ako keby úplne vypne ten, ten uh, tú píchu alebo proste to nejaké to vlastné tlačenie uh, toho, toho života alebo respektíve tej tej, uh, tej nejakej mojej vlády nad svojim životom to proste úplne vypne a Odovzdá sa tomu a bude, bude dôverovať, že Boh sa mu dá poznať, lebo Boh sa dá poznať každému, kto, kto po ňom túži, kto je hladný po, po ňom. Mňa veľmi mrzí, že to musíme ukončiť, lebo mám množstvo myšlienok, množstvo otázok, ktoré by som sa vás vedel pýtať. Aj na budúce a, a bolo by to. Takže preto sa chcem opýtať, či budete takí ochotní prísť na budúce, lebo otázky a vaše odpovede sú úplne, úplne úžasné. Samozrejme, veľmi radi. Ak budú mať aj ľudia náhodou po tomto odvysielaní nejaké otázky, tak budeme veľmi radi a povedujeme sa im. A ďakujeme, my sme si to veľmi užili. Ďakujem za váš čas, prajme veľa úspechov. Ďakujeme. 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 vám, že ste boli s nami, ďakujeme vám za vašu priazň, za vašu podporu, že naše relácie šírite a zdieľate, pretože tak sa vedia dostať tam, kde sa majú dostať. Prajeme vám, nech je váš pokrok zrejme vo všetkom a majte na pamäti, že tie najlepšie dni sú stále iba pred vami.